bezpečnostná smernica, čo má obsahovať, je jednoznačne zadefinované v tej vyhláške, o ktorej budem za chvíľočku hovoriť. V takom prípade, ak máte, na rozdiel od tohto informačného systému, máte tam osobitnú kategóriu osobných údajov, ale nie máte to pripojené na internet, tak takisto, napriek tomu, že je tam osobitná kategória, nemá vám čo napadnúť zvonka, pretože nepotrebujete chrániť pred hackermi, nepotrebujete chrániť pred, ja neviem, nejakým ozaj neoprávneným prístupom zvonka z internetu, tak v takom prípade stačí bezpečnostná smernica. Takže tu sú tie dve skupiny samostatné, ktoré sú, ak je osobitná kategória a ak nie je osobitná kategória osobných údajov. Priznám sa, tak s týmto sa už veľa nestretávam, hej, lebo všetky informačné systémy väčšinou máte pripojené na internet, aj keď je to v rámci počítačovej siete, ktoré máte vo firme, ale tá počítačová sieť je pripojená na internet, to znamená, že to pripojené je vo väčšine prípadov. Klasický prípad by bol, spracovávate tieto osobné údaje, osobitné kategórie, ten informačný systém je na notebooku a ten notebook nikdy nepripájate k internetu. To znamená, že nesurfujete, nepracujete a tak ďalej. Sci-fi, nie? Vo väčšine prípadov v dnešnej dobe už každý to pripojenie na internet väčšinou má. Ak ideme teraz na bezpečnostný projekt, ako náhle v informačnom systéme sa spracovávajú osobitné kategórie, čiže rodné číslo, a je to pripojenie na internet a je to jedno, akého typu je to pripojenie na internet. To znamená, že či je to v rámci počítačovej siete firemnej, alebo či priamo tento je